Na e-shope máme pílové reťaze rozdelené podľa značiek a charakteru použitia. Značky pílových reťazí HS Parts, Oregon, Holzforma a Everest spĺňajú najvyššie štandardy kvality a preto majú v našej ponuke pevné miesto. Pílové reťaze sa v zásade lišia tým, aký ponúkajú profil rezného zuba. Pre bežných spotrebiteľov, ktorí využívajú hobby píly, prípadne elektrické a akumulátorové píly, sa ponúkajú ako najvýhodnejšie pílové reťaze so skoseným zubom, ktoré majú hranatý profil s dvoma reznými rohmi. Vyznačujú sa nízkymi vibráciami, zníženým spätným rázom a poskytujú vynikajúci výkon a odolnosť, pričom vyžadujú menej údržby než reťaze s guľatými zubmi. Pílové reťaze so skoseným zubom sú ideálne tak pre majiteľov domov, ako aj pre občasných používateľov motorových píl. Guľaté pílové reťaze majú rezné zuby so zaobleným profilom, ktoré umožňujú efektívnu prácu. Zaoblená rezná plocha reťaze guľatého typu je perfektná na rezanie tvrdého dreva. Vzhľadom na guľatý profil rezných článkov sa odporúčajú na rezanie znečisteného dreva v špinavých a prašných podmienkach. Guľaté zuby reťaze nevyžadujú také časté brúsenie ako reťaze s hranatými zubmi. Hranaté pílové reťaze majú rezné zuby s ostrým profilom, ktoré umožňujú efektívnejšiu a rýchlejšiu prácu než reťaze s guľatým zubom. Štvorcová rezná plocha reťaze hranatého typu je perfektná na rezanie mäkkého dreva. Reťaze s hranatými zubmi spôsobujú väčšie zaťaženie motorov reťazových píl, preto sa obvykle používajú pri profesionálnych pílach s motorom nad 50 cm3. Vzhľadom na profil rezných článkov sa odporúčajú iba na rezanie čistého dreva, zbaveného nečistôt alebo piesku. Hranaté zuby reťaze vyžadujú častejšie brúsenie než reťaze s guľatými zubmi. Používané a odporúčané väčšinou profesionálnych drevorúbačov. Reťaze na pozdĺžné rezanie majú zaoblenú reznú plochu. Ide o profil guľatého typu rezného zuba a tie sú perfektné na pozdĺžné rezanie dosiek a foršní. Reťaze na pozdĺžné rezanie sa neodporúčajú používať na bežné rezanie. Pílové reťaze s karbidovými hrotmi vydržia až 4-krát dlhšie ostré než bežné reťaze. Poskytujú veľkú výhodu v tom, že sa práca s drevom nemusí tak často prerušovať, a to z dôvodu brúsenia. Karbidové reťaze sa brúsia iba diamantovým kotúčom.